Takže čaute, moje meno je Mirec a ja vás vítam pri dnešnom dieli z GTA 5 online. Dám si tu pívko. No a túto sériu by som chcel začať z GTA 5 online na PlayStation 3. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. Ideme ku mne domov. No a keby ste náhodou chceli si ma pridať medzi priateľov, tak môj nick je Mirec Jefal. Last in Standing, Stunter vs Rocketers. Ideme na to. Tak, prijali sme myšiu. Napíšem potom aj moje meno na PlayStation 3 do popisku videa. Môžete si ma pridať. Ja vám to rád príjmem, vašu žiadosť o priateľstvo. No a tuto v GTAčku si momentálne šetrím na Bentley, čo stojí 185 000 a my máme zatiaľ 15 000. Pardon. Som prasa. Ja ešte jeden sa... Idem pozvať hráčov. Tak, no tak, ešte jeden sa Super! 163, teror. Dúfam, že budem s ním. Som level 31, jak si môžete všimnúť, ale neviem, či to asi vidíte. A áno, natáčam obrazovku cez mobil, áno, som preto debil, ale časom si chcem zistiť, ako natáčať normálne cez PlayStation 3. No tak, áno, už sa pripoj. No, pripojíš sa. No, už to začni, ty scary space. Prosím, nech som s terorom, Ne, počkaj. A mám tu terora. Takže teraz do komentu rýchlo hlasujte, kto podľa vás vyhrá, tento tým, čo tu majú debilov, alebo náš tým, čo tu máme sexy ženu s dudami. Čo, ja nechcem toto... Čakaj, DJ. Nechcem ukázať DJ-a. This action is compatible with your current headgear. Nemôžem DJ-a. Áno, ready to play. Tu sme my s krásnym páčidelkom a v našom cylindríku, v našom sexy zelenom takým dlhým klobúčikom. Ja aj túto misiu mám velice rád. V tejto vždycky sa dostanem hore. Iba aj do piči, ty kurva. Ona mi zobrala moje auto. To sa robí, ľudia. To sa robí. A jedeme hore. Ne! Prečo? Prečo sa mi teraz nedarí, kurňa? Dobre, asi to vyhráme. Už len jeden červený. Čo? Počkaj. Fú, dal som ho... Ne, počkaj, domáci bal. Vyhrali sme, hej. Super, takže toto sa vydarilo.
A toto video nesmie mať dlhšie než 15 minút, lebo ja neviem proste, prečo YouTube to tak spravil. Že si tam musím niečo moje overiť, môj účet či čo, to potom spravím. No a potom budem natáčať aj dlhšie videjka. Musím sa povedať, oh shit, koľko to má? 5 minút. Dobre. Tak.